Ahojte milí priaznivci Spišského divadla. Dostalo sa mi milej príležitosti odpovedať vám na zo pár otázok, ktoré ste nám položili na facebookovskej stránke alebo na Instagrame nášho divadla. Takže môžeme ísť hneď na prvú otázku. Kedy vzýšlo tvoje rozhodnutie, budem herec? Tak v podstate ja som nikdy nechcel byť hercom, respektíve nikdy som sa tým nezapodieval až v podstate po maturitný ročník. Dával som si prvotne prihlášku na fakultu športu do Prešova, kde som v podstate prešiel aj zdravotnou prehliadkou, tou prvotnou. A medzi tým som si podal aj prihlášku do Banskej Bystrice na Akadémiu umení, kde ma vlastne zobrali skôr. A keďže ja som nebol až tak učenlivý v škole, bral som hneď prvú možnosť a vybral som si práve toto povolanie a vďaka Bohu som ho absolvoval za tých 5 rokov úspešne a venujem sa tomu dodnes. Takže druhá otázka, prečo práve Spišské divadlo? No prečo? Pretože do divadla, do kamenného divadla je veľmi ťažké sa dostať. A keďže som bol ešte študentom a poslucháčom herectva 4. ročníka v Banskej Bystrici, tak som túto príležitosť vlastne chcel využiť. A v tom čase sme hrali predstavenie, teda prišlo sa vedenie Spišského divadla pozrieť na predstavenie Svadba vo fúzii dvoch autorov Brechta a Čechova. A toto predstavenie režíroval pán Ľuboslav Majera, pozdravujem touto cestou tohto skvelého človeka. A vlastne vedenie divadla som v tomto predstavení pravdepodobne oslovil. A oni oslovili mňa. Takže som sa hneď chopil tejto príležitosti a prijal to. Takže asi preto. Ďalšia otázka, ako hodnotíte spoluprácu v hereckom súbore? Tak spolupráca v hereckom súbore je úplne v poriadku. Sú tam starší kolegovia, mladší, prevažne viac mladých, ale vždy máme spoločnú reč medzi sebou. Vychádzame spolu úplne v pohode, nielen v divadle na profesionálnej báze, ale aj mimo divadla, či už sú to rodinné alebo priateľské vzťahy. Takže úplne v poriadku. Ako dlho trvá naskúšať divadelné predstavenie? Štandardná doba na skúšanie divadelného predstavenia je zhruba 5-6 týždňov. Je to individuálne. Všetko to záleží od konkrétneho režiséra, ktorý má na starosti danú inscenáciu, koľko času potrebuje na naskúšanie divadelného predstavenia. Či je to už dlhšie alebo kratšie, jednoducho my sa ako herci musíme prispôsobiť, dať do toho všetko a urobiť preto maximum, aby sa to vám divákom páčilo. A hlavne, aby takisto nielen režisér, ale aj my herci sme mali z toho pôžitok. Takže ďalšia otázka. Neviete, či sa plánuje znova nasadiť rozprávka Vrabec Mrmolec? Tak ja som v divadle zhruba 10 rokov a táto rozprávka bola v repertoári Spišského divadla pred môjim nástupom, ale z rozprávania mojich kolegov, starších kolegov, to bola rozprávka veľmi hravá, skvelá, divácky úspešná. A či sa nasadí, to naozaj neviem. Táto otázka by mala byť skôr smerovaná na náš manažment. Ale očividne bola naozaj dobrá, keďže sa na to pýtate. Ďalšia otázka. Ste s herečkou Petrou Dzuríkovou rodina? Pardon, Dzuríkovou. Ja som Dzurík, ona je Dzuríková. Áno, sme rodina. Naši otcovia sú bratranci. My sme fungovali skôr ako, keď sme boli ešte takíto malí krpci, odkiaľ pochádzajú naši detkovia z dedinky Hermanovce. Čiže občas som tam prišiel na prázdniny, ale nejak extra sme spolu nefungovali, len akože v rámci rodinných vzťahov. A fungujeme skôr až teraz, zhruba pred 2 rokmi, keď prišla do divadla. Mám ju naozaj rád a touto cestou ju pozdravím. Čauko, Peti.
predstavenie z repertoáru Spišského divadla a je tvoje obľúbené. Takých predstavení je určite viac, ale ktoré mám asi najradšej, alebo ktoré sa mi veľmi dobre hrá, je predstavenie Až tri v tancu na Biedermancu. Je to predstavenie v Spišskom nárečí. Keďže pochádzam zo Šariša, znamenujú hutorec, aj rozprávať, aj gadžovať, aj neznám co, tak k tomuto nárečiu Šariš má veľmi blízko, aj keď je tam zo pár výrazov, ktoré boli španielská dedina aj pre mňa. Natrápil som sa asi menej ako po niektorí moji kolegovia, ktorí pochádzajú skôr do západnej časti Slovenska. Takže asi to predstavenie. Tam sa naozaj cítim dobre a hrá sa mi to veľmi dobre. A myslím si, že je to aj divácky veľmi úspešné, že ľudia na to chodia radi. Takže asi to. Ak by si si mal opäť zvoliť povolanie, bolo by to herectvo? To je ťažko povedať, pretože jednak som s herectvom nič predtým nemal a zrazu som sa tým hercom stal a spoznal som veľa pekných krás tohto povolenia. Čiže je to dosť ťažká otázka, ale môjim druhým vzácnym koníčkom je futbal, ktorému sa venujem dodnes. A ak by som nebol hercom, tak určite by som pracoval na povolaní futbalistu, ak by to bolo čo len trošku možné, a mal by som na to, tak určite by som bol futbalista, možno. Ďalšia otázka, mávaš pred predstavením niekedy trému? Samozrejme, že mám, tréma je vždy, v mojom prípade určite, niekedy je väčšia, niekedy menšia. Menšia možno vtedy, keď človek danú rozprávku či večerný titul hráva častejšie, tak si je istejší. A väčšia možno skôr na tej premiére. Ale tréma je vždy, pretože človek pociťuje určitú zodpovednosť za to predstavenie, jednak aby dopadlo dobre a prosto nevyzerá to potom dobre, keď sa niečo pokazí na tom predstavení. Takže tá zodpovednosť v mojom prípade určite veľký spúšťač trémy. Ale ináč je to vždy v rámci možnosti a herec musí tú trému zakryť a aby to ten divák prosto nezbadal. Ďalšia otázka, čo sa najviac desíš, že sa ti stane na javisku? Tak ja vravím, že sa desím, ale niekedy sa stane samozrejme na javisku nejaká chyba alebo niečo sa pokašle, ale my herci sme, nehovorím, že povinní, ale sme profesionáli a musíme to nejak odimprovizovať, uhrať do autu tak, aby si to divák nevšimol a aj keď sa niečo také stane a divák si to všimne, tak väčšinou je to úsmevná príhoda nielen pre nás hercov, ale aj pre divákov a zabávame sa na tom. Ale skôr desivá vec, v mojom prípade napríklad, určite sa to stalo aj mnohým kolegom z našej branže, že je napríklad pred premiérou a človek pár dní pred premiérou a človek sa v noci strhne zo sna, že stal na javisku a nevedel texty, nevedel sa hýbať, proste fakt naozaj živý sen a človek má z toho nočné mory, ale je to spôsobené pravdepodobne tým, že ten herec je už v podstate tými myšlienkami ako keby na tej premiére a sústredí sa za to posledné obdobie iba na to. Takže to je asi môj desivý zážitok. Takže ďalšia a posledná otázka je takisto od Petry, ale Dzuríkovej, to je moja sestra, pozdravujem. A aká veselá príhoda sa ti stala na javisku? Tak tých príhod je samozrejme strašne veľa, čo sa stane. Niektoré si človek už ani nepamätá a niektoré by nemali ani uzrieť svetlo sveta. Ale stala sa jedna. Bohužiaľ to predstavenie už nehrávame. Bolo to predstavenie Janošik. Pravda je len jedna. V režii Peťa Palika.
A tam som mal jednu scénu, kde som vybral takú knižočku a čítal som z nej ľúbostnú básničku svojej Aničke. A čo čert nechcel, keďže to bola iba tretia repríza, myslím, po premiére, tú básničku som až tak dobre nevedel, tak som si vždy do tejto knižočky založil takú pomôcku, taký ťahačik, papierik, na ktorom bola napísaná. A v tom čase náš rekvizitár Pálo Fedorčák, takisto pozdravujem. A neviem presne, či to bol on, alebo nejaký môj kolega. Tak dali tam papierik s textom Nauč sa už konečne tento text. Tak mňa v tom momente, keď som to otvoril a videl, tak ma automaticky zalial pot a nevedel som, ako sa volám, ale ďaká Bohu. Bol som v takom strese, že si aj nepamätám, či som to povedal správne, ale divák nemal šancu si to všimnúť, ale moje vnútro bolo v katastrofálnom stave. Samozrejme, moji kolegovia, či už v zákulisí alebo na javisku, bola to pre nich riadna zábava. Ale samozrejme aj pre mňa už potom, ale v tom momente to bola šupa proste. Takže to je taká úsmevná príhoda, ktorá mi utkvela v pamäti. Takže z vašich otázok teda by to bolo asi všetko, na ktoré by som odpovedal. Chcem vám popriať veľa zdravia a šťastia. Nech ste hlavne zdraví v tomto období a samozrejme neviem sa na vás už dočkať, keď sa toto celé skončí a život pôjde tak, ako má. Takže buďte zdraví a len vydržať. Majte pekný deň. Ahojte.